Jedna vec je pozitívna, že toto video nenazvem Denník frustrovaného fanúšika Manchester United, časť 12, pretože chcem zareagovať aj na ostatné zápasy. <laughs> Takže toto má nejakú výhodu, ale nakoniec to možno aj tak bude Denník frustrovaného fanúšika. Keď tak pozerám na ten výsledok, čo mi tu svieti, už na tom live score. <laughs> tak asi aj tak bude väčšia časť videa práve o Manchester United. Inak všetkých vás zdravím, ahojte, čaute, vítam vás pri ďalšom futbalovom videu. Ak tu nemáte odber, dajte tu like, dajte tu koment. neviem aký, len taký. 11 Team Sports, VILKO, zľava na všetky produkty a tiež vám dávam do pozornosti Hero Hero, Futbalne tradične. Takže máme za sebou ďalšie kolo Ligy majstrov na predvčerajšie zápasy vyšlo včera video, no a dneska tu máme skupinu A, B, C a D a reakciu na tieto zápasy. Takže poďme na to, začíname pekne skupinou A, tu je práve spomínaný Manchester United, ale je tu aj zápas Bayern Kodaň. Takže začneme práve zápasom Bayern Kodaň, ten sa hral o 9. Tam som videl nejaké highlighty a nejaké, nejaké kľúčové okamihy, keďže my sme na, na našom Discorde sledovali zápas Real Madrid-Neapol, primárne, ale boli ľudia, ktorí aj streamovali ostatné zápasy, čiže samozrejme nejakú šajnu mám. Tento zápas sa niesol vo neveľmi, povedal by som také, že top forme Bayernu, mal tam šancu Tomik Miller, ak tak si spomínam a to bolo tak v úvodzovkách zo strany Bayernu všetko, e, treba pochváliť Manu Noera, ktorý v závere zápasu vychytal neuveriteľnú vec. To bolo niečo šialené, čo on tam dokázal chytiť. Inak by Kodaň vlastne vyhrala a už by asi oslavovali postup. Takže Manu Noir, brutalita, skvelá odozva na návrat do základnej 11 na nový kontrakt, ktorý dostal. No a možno taká trošku jedna spornejšia situácia v závere zápasu. Hráč Kodane, bola penalta, nebola penalta, trafilo ho to niekde, že tu a tu, tak, tak to nejako. Niekto by povedal, že možno iba tak naraz, že tu. Uh, asi penalta, asi penalta, ale tam vidíme trošku taký dôvod, že prečo sa neodpískala. Aspoň asi si myslím, pretože rozhodkynia pôvodne ukázala, že penalta a potom po VIA rozhodnutí keď sa išla na to pozrieť, povedala, že penálta nie. UEFA sa oficiálne ospravedlnila e, Newcastle za to, že tá ruka jednoducho v zápase proti PSG na byť nemala a podľa môjho názoru to urobilo nejaký efekt, že rozhodcovia zrazu nepískali takéto ruky, čo by sa samozrejme stávať nemalo, mali by sa držať svojej vlastnej línie, ale myslím si, že to trošku zarezonovalo aj v hlavách ostatných ostatných rozhodcov, tak teraz nepískali penalty. A či už sa budeme baviť práve o penalte v zápase Bayern kodaň pre Bayern alebo či sa budeme baviť v zápase Galatasaray, -Galatasaray versus vs. United, kde aj McTominay dával nejako takto ruku. A za mňa určite to bola väčšia ruka ako ruka práve Livramenta. Ale to je len taký, taká vsúka. Takže Bayern remizoval s kodaňou 0-0, no a Galatasaray Manchester United, ako ste vidíte a no, viete, výsledok 3-3. United začali veľmi dobre, vyhrávalo sa 2-0, gol dával Garnáčo a, a, Bruno Fernández, povedal si človek, že paráda. Následne ziješ z priamého kopu, ona na zaspal, nevystihol smer, ja nerozumiem, čo urobil. Urobil úkrok doľava, že by sa potom iba takto zvalil do pravej strany. Ako nebolo to ani umiestnené, ani nič. Každopádne Zies zrovnával na 1-2. Fanúšikom United ja samozrejme potom nejako sme si vydýchli, keď mi dával na 3-1. Človek si povedal, no paráda, akože tu to už... Toto už nepokazia, hej, však 55. minúta. Puh, pohodička. No a vieme, že realita nakoniec bola úplne iná. Zieš, opäť gól trošku to asi Marcial pred ním pohľadil, ale akože tak letí lopta, hodí sa takto a vrazí si ju do brány. Katastrofa. Ja som tu Onanu chválil a pár si dozadu, že proste posledný mesiac alebo práve od toho zápasu prvého skoda neho chytá fakt, že vynikajúco, za tým si stojím, ale vlastne všetky tie výkony jeho sa absolútne znegovali, keď odchytáš takýto zápas. Na to sa už zabudlo, Opäť bude téma tento Onana, ktorý opäť v zápase Ligy majstrov nechytil jasné dva góly, ktoré chytiť mal. A na všetky tie top výkony, alebo nie že top výkony, na všetky tie dobré výkony, alebo v niektorom prípade možno aj veľmi dobré výkony, sa jednoducho absolútne zabudne, už to vôbec nie je téma a, a dovidenia. Takže United na 4. mieste stále majú s nejakou záhadou možnosť postúpiť z druhého miesta, ak by teda duel Galatasaray-Kodaň skončil remízou a Manchester United by porazil Bayern Mníchov, tak áno, United môžu ešte postúpiť z druhého miesta, ale priznám sa, že skôr sú fanúšikovia asi už takí pesimistickí a nečudujeme sa. Hej, to, čo sa predvádza v Lige Majstrov, to je katastrofa. V Lige tiež. Takže asi toľko k tomu. Neviem, aký, že si nejaký ďalší výlev k tomu nemá zmysel robiť. Ako proste. To. Jedna veľká tragédia. My proste nemáme absolútne čo robiť v Lige Majstrov. Absolútne tam nemáme čo robiť, takže ak vypadneme, bude to iba zaslúžené. Jednoznačne zaslúžené, aby som bol možno taký trochu jasnejší a razantnejší, pretože po piatich zápasoch v skupine Kodaň, Galatasaray, Bayern Mníchov, vyhrať jeden zápas a jeden remizovať. Ako čo chceme robiť v Lige Majstrov? Čo tam chceme robiť? Hrôza. Poďme ale do skupiny B. Tam Arsenal zdemoloval Lens 6-0. Kai Havertz ďalším gólom. Gól dával Žezu, Saka, Martinelli a následne aj Jorginho z penalty. Ak sa nemýlim, tak Arsenal nejako neprerotoval. Je tu vlastne tá zostava pomerne presne tak pomerne tá ačková, takže žiadna nejaká rotácia, nič. Arsenal teda jasné, uistené prvé miesto. Nie je veľmi očom, áno. Takže postup Arsenalu z prvého miesta, dôležitý postup z prvého miesta. No a PSV Eindhoven porazil Sevillu 2-3 a taktiež sa výrazným spôsobom teda posunul k postupu s tým, že ešte teoreticky tam ale Lenz môže nejako skočiť. Ale vlastne, keď tak pozerám, tak Eidhofen má lepší vzájomný zápas s Lensom. To znamená, že aj keby keď Eidhofen prehrá s Arsenalom a Lens porazí Sevillu rovno s bodom, ale pre Eidhofen hovorí lepší vzájomný zápas. Takže OK, Arsenal a Eidhofen už sú teda jasne in. A samozrejme z tej minulej skupiny in je jasne aj Bayern Mníchov, ale tak to už sme rozprávali. Takže to by bola skupina B, Arsenal úplne na pohodu, no a Eidhofen taktiež zrejme už postúpi, neviem, zrejme, ale na, určite. Real Madrid Neapol bol krásny zápas, v ktorom asi Real mohol vyhrať aj oveľa viacej, nebyť brutálnej neformy Choselua, ale k tomu sa ešte pomaličky nejako dostaneme. No a Braga remizovala s Unionom, s Unionom Berlin. Čiže teoreticky stále aj Union Berlin ešte môže uhrať aspoň Európsku ligu. Všetko bude závisieť od posledného kola, či sa im náhodou nepodarí poraziť Real Madrid a že či Braga neporazí Neapol. Poďme do zápasu Real Madrid-Neapol. Tam Neapol odštartoval gólom Simeoneho, na čo ale rýchlo zareagoval Rodrigo a následne aj Bellingham. Takže Bellingham opäť s ďalším gólom. Ja len tak dodám, že to, ako si nám nabehol na tú hlavičku, to bola fakt krása. Následne potom Angisa to prepálil znútra 16. ky No a na 3-2 dával pas. A v závere zápasu konečne Choselu, opäť po asistencii Bellinghama, ktorý svojim prípadným zranením trošku vystrašil fanúšikov Realu, ale mal by byť v pohode, alebo aspoň odohral teda nakoniec celý zápas. Takže reálne Apol 4-2 opäť pre Madrid veľmi dobre, že sa trafil Rodrigo aj ten Choselu, hej, že to opäť nestálo iba na Bellinghamovi a vidíme, že ako náhle to nestojí iba na Bellinghamovi, tak tých gólov padá viacej. Ale Choselu to, čo spálil vo včerajšom zápase, ako on tam mohol dať v pohode hat a ten výsledok mohol byť ďaleko, ďaleko horší. Nakoniec za iba jeden teda. Takže iba 4-2, povedzme. aj pas, veľmi šťastný po hrubké mereta, ktoré mu to nejako preskočilo cez ruky. To by sa asi taktiež stávať nemalo. Takže Real Madrid vyťazí po, povedal by som, veľmi zaujímavom zápase 4-2. Veľké množstvo šanci na jednej na druhej strane. Hlavne teda na strane Koselu takže asi fajn. No a Real Madrid teda postupuje. No a Neapol si to musí uistiť v zápase, v zápase s Bragou, ktorý ešte môže dopadnúť akokoľvek. Takže Neapol to ešte isté nemá. No a posledná skupina, tam to bola celkom jazda. Mali sme tam duel o prvé miesto medzi Sosiedadom a Interom na diálku s tým, že nikto si nepomohol, pretože jedni aj druhý remizovali a musíme si vlastne počkať na ten fakt, že duel medzi nimi, ale mohli už odskočiť, jeden alebo druhý, nestalo sa. Sociedad Salzburg 0-0, Benfica Inter 3-3. Ale tento zápas bol veľmi, veľmi zaujímavý, keďže João Mário, ktorý od odchodu z Interu Milano, alebo od príchodu do Benfiky, keďže on už v Interi dlho tam, tam hosťoval aj všetko možné. Si doteraz pamätám, že ak sa fanúčikovia Interu tešili, že João Mário už konečne nie je hráčom Interu, tak on vlastne v minulej sezóne patril k totálnym kráľom, strašne mal veľmi dobré čísla, dosť golov dal aj z penálda tak, ale proste mal vynikajúce čísla. No a teraz Joao Mario zostal Inter <laughs> za 34 minút. <laughs> celkom, celkom fajn. No ale následne potom Inter v trošku prerotovanej zostave vlastne spustil uh, v trošku prerotovanej zostave, v dosť zostave spustil obrovský comeback a zrovnal to vlastne na 3-3. Vidíme, hej, že nehral ani Lautaro, nehral ani Turem a tak ďalej, čiže fakt preotovaná zostava. O tom sme rozprávali aj v na našom podcaste o Interi Miláno, ktorý vyjde na YouTube v piatok alebo sobotu, že predsa len ten Inter je asi lepším týmom proti minulej sezóne, aj napriek tomu, že stratili veľké množstvo opor, pretože v preotovanej zostave otočiť zápas z 3-0 na 3-3 je obdivuhodné. Takže Inter Sosiedad si to ešte spolu rozdajú o prvé miesto v nasledujúcom kole. Teraz nedokázal ani jeden z týmov nejako, nejako, využiť zaváhanie svojho, svojho, súpera. Takže takto nejako to vyzerá. Áno, Bayern Kodáň aktuálne na prvom mieste, Arsenal Leidhofen, Real Madrid Neapol a Real Sosierat Inter s tým, že Manchester United je na štvrtom mieste a je to obrovská hamba tragédia to, čo sa opäť predvedlo proti Galatasaray. Píšte, lajkujte, komentujte. Ja som Vilko, no a to je ďalšie video, ktoré je o reakcii na výkony a samozrejme na Unanu. Čaute.